Vítam vás pri natáčaní dnešného videa. Dnes si budeme ukazovať, ako sa vyrába tento kardigán alebo bolerko. Je to celkom jednoduchá záležitosť, je to v podstate základný štvorec, kde sa potom zošijú tieto strany, urobí sa lem, dorobia sa tieto rukaviky a svetrik je hotový. Našije sa ešte gombiček. Takže žiadna komplikovaná záležitosť, je to veľmi jednoduché, si to ukážeme. Takže tak toto bolerko si budeme robiť. Je to veľmi štýlové, mäkké, padavé, robí sa to na veľkom háčiku, aby to dostalo pri hačkovaní tento padavý efekt, taký jemnučký. Takže môžeme začať robiť svetrik, alebo bolerko. Ja som si na to vybrala túto špeknú šedú priadzu od Naka Elite Baby, má antipeelingovú úpravu, to znamená, že sa nebudeš molkovať. Je to 100% prémium antipeelingový akryl. V tejto priadzi toto klubko je 100 gramové a je v nej 250 metrov. Oni mi tu udávajú háčik číslo 2, ale ja budem robiť s týmto veľkým háčikom číslo 8, pretože ja potrebujem, aby ten pletený, uhačkovaný, ten výrobok bol mäkký, jemný, nadýchaný, on proste musí tak prúžiť. Takže ja na ňu budem používať háčik číslo 8. Ten fialový som robila z priadze tiež od Nako Vega a tam bolo 195 metrov na 100 gramov a ten som robila s háčikom číslo 10, čiže ešte s väčším, keďže tá priadza bola hrubšia. Takže môžeme si začať robiť. Bolerko sa robí na základe babičkynho štvorca. Ak to ste už robili niečo s babičkyným štvorcom, tak viete, že je to veľmi jednoduché. Začíname tým, že si robíme magický kruh. Vytiahneme priadzu, očko pritiahneme a urobíme 2 reťazkové očka. Magický kruh je v tom, že sa dá pekne priťahovať, čiže tam si vieme stiahnuť ten otvor, ako nám treba. Takže v podstate základ babičkynho štvorca je séria 3 dlhých stĺpikov 4 krát, aby sa nám vytvorili 4 rohy. Čiže prvý dlhý stĺpik nám robí táto reťazka. Urobíme si druhý dlhý stĺpik. Tretí dlhý stĺpik. To je prvá séria 3 dlhých stĺpikov. Robíme 2 reťazkové očka a urobíme ďalšie 3 dlhé stĺpiky. Druhý. Tretí. Máme jeden roh už. Teraz urobíme 2 reťazkové očka a zase 3 dlhé stĺpiky. 1. Druhý. Tretí. Takže to máme prvú, druhú a tretiu sériu 3 dlhých stĺpikov. A ešte teda 2 reťazkové očka teraz. Jeden, 2, tretí dlhý stĺpik, to sú posledné v tomto rade. Urobíme reťazkové očko 1, stiahneme si magický kružok, ten sa nám pekne takto pritiahol a spojíme tieto dve časti dohromady. Tu máme jedno reťazkové očko, tu máme
prvý dlhý stĺpik z reťazkových očiek. Tu si nájdeme to vrchné, pichneme, vyberieme priadzu a urobíme si krátky stĺpik. Týmto štýlom to robím z toho dôvodu, že keď urobíme tu na krátky stĺpik, tak sa nám stred toho stĺpiku premiestní v podstate do stredu dierky a keď budeme robiť vedľa toho ďalšie dva dlhé stĺpiky, tak ich máme vedľa seba a oni sa neprekrývajú. Čiže robíme 1, 2 reťazkové očka a teraz tu spravíme 3 dlhé stĺpiky. Raz, 2 a tu máme už 3. Prvé sú reťazkové očka a 2 dlhé stĺpiky. Nahodíme priadzu a do tohto otvoru budeme robiť 3 dlhé stĺpiky, 2 reťazkové očka, 3 dlhé stĺpiky, ako aj do každého jedného. Čiže teraz 3 dlhé stĺpiky. Raz, 2, 3 dlhé stĺpiky, 2 reťazkové očka, raz, 2, 3 dlhé stĺpiky, tu máme vytvorený roh. To isté budeme robiť aj do tohto ďalšieho. Raz, 2, 3. Raz, 2 reťazkové očka, 3 dlhé stĺpiky, raz, 2, 3 dlhé, tretí, čiže to máme vytvorený ďalší roh a ideme na ďalší, raz, 2, 3 dlhé stĺpiky, 2 reťazkové očka, ďalšie 3 dlhé stĺpiky, raz, 2, 3, tu máme tretí roh a ešte si dorobíme tento posledný. Tu už máme 3 dlhé stĺpiky, takže dorobíme len 3 dlhé stĺpiky. Raz, 2, 3. A spojíme to takisto ako v predošlom riadku. Urobíme jedno reťazkové oko a do tej vrchnej reťazky strčíme háčik, vyberieme priadzu a spravíme krátky stĺpik. Urobíme 2 reťazkové očka a pokračujeme do ďalšieho riadku. Urobíme 2 dlhé stĺpiky. Raz, 2 dlhé stĺpiky a teraz budeme robiť sadu 3 dlhých stĺpikov do každej dierky tejto. Potom máme zase roh, tam budú 3 dlhé stĺpiky, 2 reťazkové očka, 3 dlhé stĺpiky a takto to budeme opakovať až do konca a toto sa vlastne už opakuje v celom tom štvorci, ktorý si ideme vyrobiť. Rohy sú stále rovnako, tie budú 4, ale tieto medzery nám v každom riadku budú pribúdať. Takže raz, 2, 3, 2 reťazkové očka, raz, 2, 3. Takže takto to máme, tu bude roh a tu vidíte, že v tomto riadku bolo jedna medzera, tu sú 2 a takto sa nám to bude rozširovať. Rohy vždy budú 4. Vždy sa tie rohy robia 3 dlhé stĺpiky, 2 reťazkové očka, 3 dlhé stĺpiky. Do každej medzery si dáme vždy 3 dlhé stĺpiky.
a budeme pokračovať do veľkosti toho štvorca, ako nám treba, tak budeme robiť ďalej. Dobre. Verím, že ste to pochopili, je to veľmi jednoduché, takže si budeme robiť ďalej. A keď urobím už nejaký kus, tak sa stretneme a pozrieme si to, tú hotovú prácu. Takže ešte jeden stĺpík, aby sme si vytvorili ten roh. Takže takto budeme pokračovať do celého. Posunieme sa o riadok vyššie a budeme pekne robiť stále dokola. Takže ja už mám urobenú časť štvorca. Toto mi vyšlo z jedného klbka. Tu mi akurát došla nitka. Musela som si urobiť spoj. Ako sa robí takýto jednoduchý, pevný, nerozdeliteľný spoj, si môžete pozrieť vo videu, ktoré sa volá Ako spojiť priadzu. A ja mám rada tento spoj, lebo je veľmi prúžny a v tom uplete sa tak zapracuje, že ho tam ani nevidieť. Takže link vám na to video dám dole pod video a môžete si ho pozrieť. Takže mám toto z jedného klbka. Môžeme si zmerať, koľko mne vyšlo z jedného klbka. Takže je to nejakých 40 cm. Takto. Takže mám z prvého klbka 40 cm. Takže môžeme pokračovať ďalej. Ešte som vám chcela ukázať, keďže používam tento háčik číslo 8, tak tá priadza, ten úplat vôbec nie je ubitý. Je to jemné, padáve, presne také, ako potrebujeme na tento náš štýl bolérka, ktoré si teraz robíme. Takže môžeme robiť ďalej a keď budeme mať viac spravené, tak sa môžeme zase stretnúť a si to ukázať. Takže toto je urobené z jedného klbka. Tak ideme si naznačiť otvor na rukavy. Robí sa to tým štýlom, že celý ten štvorec, ak je vyrovnaný, si ho prehneme licom k licu. Takto. Tu máme stranu spojenú. Takto. Pekne vyrovnané kraje, aby boli na sebe. Tak. Teraz na tomto okraji, ak je ten ohyb, od toho okraja si označíme, ja si dám 13 cm, 13-15 cm a dáme si označovatko. Toto bude otvor na rukav. Porátame si, koľko nám tu vychádza očiek a toto isté si spravíme na druhej strane s tým, že ten počet očiek tu musí byť rovnaký, aby sme mali tie rukavy rovnaké. Potom si tento okraj od špicu až po to označovatko zhačkujeme dohromady, aby sa nám tie boky uzavreli. Už sa nám potom vytvaruje tvár toho bolérka, takže ideme si to spraviť. Takže si ideme spájať tie kraje. Tu máme naznačený ten otvor na rukav, označovatko a tu je ten druhý koniec a budeme to klasicky spájať, ako sme zvyknutí. Ja to robím tým štýlom, nahodím si tu slučku. Teraz mám tu jeden otvor, druhý otvor v tých krajoch. Takto. Pritiahnem to cez slučku. Tak, týmto prvým krajovým očkom to vlastne tak zafixujem, stiahnem. A teraz ja to robím tým štýlom, že za túto, ak je tento kraj, tieto reťazkové očka, jedné i druhé, tak ja berem zadnú niť, aj na druhom zadnú niť, zadnú priadzu a pretiahnem to cez všetky očka. Pritiahneme. Tak. Ďalšie tiež takto. Tento sa nám ten okraj tak spojí, že nám tam vpredu taký
pekný, úhladný spoj ostane. To vám ukážem, keď si kúsok spojíme. Takže zadnú priadzu za zadnú priadzu. Zadné priadze, treba si dávať pozor, aby tuto, ak máte jeden vzor tých troch dlhých stĺpikov, druhý, vám to musí na seba pasovať a musíte to tak spájať, aby boli tie stĺpiky nad sebou a dierky nad sebou. Takže spájame. Priadzu neuťahujeme, aby to bolo pružné, aby sa nám nestalo, že ten spoj bude stiahnutý a nebude to pekné. Takže musí to byť voľné a pružné ako celý ten úplec, všetko, čo sme vlastne uhačkovali. Takže to takto za zadnú niť stále spájame. Tak. Ešte pár očiek a ukážem vám, ako to vyzerá z lícnej strany, keď toto spája týmto štýlom. Takto. Ono v podstate za zadnú niť, keď sa máme z pohľadu, je zadná niť táto. A z tejto strany nám je to predná niť, ale v podstate vždy je to tá vrchná nitka. Takže takto spojíme. Máme kúsok spojený, takže si to môžeme ukázať. Ten spoj vyzerá potom takto. Takýto spoj, tak toto bude vyzerať, keď si to celé spojíme. Takže môžeme pokračovať. Budeme pokračovať až k tomuto označovatku, v ktorom si to vlastne tu spojíme napevno. Odstrihneme priadzu a môžeme potom druhú stranu. Takže ja som už tu pri tom označovatku. Ešte mám tuto si spojiť očko. Tak. Teraz vlastne označovatko môžeme odstrániť. Toto posledné očko si pichnem pod obidve, aby bolo pevné, pevnejšie. Spojím a urobím tu ešte pevné takto očko. Toto máme spojené, si to skontrolujeme. A potom môžeme odstrihnúť priadzu. Takže ten spoj je takýto. Pokiaľ sa vám takýto spoj nepáči, ste zvyknutí na nejaké iné, samozrejme každý si to môže spojiť vlastne svojím spôsobom, ale mne sa tento spoj páči, aj keď sa natiahne, je krajší, aj keď je to takto, také úhladné mi to príde. Takže je to v poriadku, môžeme si priadzu odstrihnúť a môžeme pokračovať toto isté na druhej strane. Ja už mám spojené obidve kraje. Jeden, takto, tu je otvor, takisto druhý, takto. Teraz vlastne, keď máme, otočíme si ho na lícnú stranu, takto, z lícnej strany, takže máme to takto, tu máme tie spoje, pekne. A celý svetrík vyformujeme vlastne s tým, že v závrch a za spodok to potiahneme. A bolérko už ukazuje tento svoj tvár, ktorý on bude mať. Takže takto to vidíte. Tu je spodok. Tu sú tie otvory na rukávy. Jeden, otvor druhý, vrch. Takto bude to bolérko vyzerať. A teraz ideme tento lem okolo krku a spodku ideme si spraviť a potom si ešte urobíme túto rukaviky, takže môžeme pokračovať. Tak môžeme si začať robiť lem. Tu máme tie rukavy, tu je vrch, spodok, je tu a tuto vlastne od spodnej strany ja začnem si robiť, tam bude vlastne dole na spodu ten spoj toho lemu, takže zoberieme si priadzu a budeme to robiť jednoduchým štýlom, že najprv si prvý riadok celý dokola spravíme, pichneme si do očka a spravíme si tam dookola dlhé stĺpiky. Do každého jedného tohto očka
urobíme dlhý stĺpik, až sa vrátime vlastne sem. Takže nič zložité tu není. Začneme. Robíme si 2 reťazkové očka. Túto priadzu si môžeme donútra zapošiť. Urobíme okolo celého toho bolerka, toho otvoru si urobíme dlhé stĺpiky. Do tých dlhých stĺpikov potom budeme robiť predné a zadné reliefné stĺpiky, aby sa nám vytvoril taký patent, ktorý ten predok bude tak jemne sťahovať. Taký tvar tomu dodá. To si budeme ukazovať, takže môžeme robiť dookola celého tieto dlhé stĺpiky. Až prídeme sem na koniec, tu si to spojíme a môžeme pokračovať. Keď sme si dorobili celý ten rád dlhých stĺpikov, tak sme si vlastne urobili tento lém predný a on sa vlastne robí z dlhých reliefných stĺpikoch predných a zadných. Ukážeme si, ako sa vlastne robia do každého toho stĺpiku dlhého, ktorého ste robili. Tu na tak sa robí predný reliefný stĺpik. Nahodíme si priadzu. Obopichneme takto ten stĺpik, aby sme ho mali vpredu, preto je predný reliefný stĺpik. Naberieme priadzu, vytiahneme a urobíme dlhý stĺpik. A teraz vlastne zadný do ďalšieho stĺpika, toho vlastne oberieme takto, aby bol vzadu, preto je zadný. Vytiahneme priadzu a uhačkujeme dlhý stĺpik. Takže zase robíme predný. A takto vlastne dokola sa to robí až do tej požadovanej výšky toho predného lemu. Zase predný. Nabereme to odzadu stĺpika. Teraz zase takýmto štýlom. No takto sa robí celý ten lem a keď sa vlastne dorobí, tak nám to takéto pekné ostane to vidieť. Takže odzadu je ten stĺpik, spredu je vpredu stĺpik a normálne sa robia klasické reliefy. Stĺpiky predné, zadné. Zase tu. Teraz zadný. Predný. Máme zadný. Predný. Toto je posledný stĺpik u mňa. Tak. Teraz to spojíme do tohto prvého stĺpiku, ktorý je z reťazkových očiek. Takto. Robíme pevné očko. Vytiahneme priadzu a ukončíme. Takže týmto sme si ukončili ten predný lem. Takže takto to máme. Tu sú vidno tie spoje. Tu je predný lem. Aj tu je spoj, takže takto vyzerá hotové. Teraz si môžeme ísť dorobiť rukavy. Ideme si dorobiť rukavy.
Tu je ten otvor, čo nám ostal, keď sme zošili ten kraj. Tuto som si už jeden spravila. Takže ono to v výsledku bude vyzerať takto. Robí sa to presne tým istým štýlom ako tento predný lem, akurát je to trošku dlhšie. A človek môžete si spraviť rukav aj úplne dlhý, akýkoľvek ho chcete. Takže tiež urobia sa dookola dlhé stĺpiky a potom do každého sa bude robiť predný reliefný stĺpik a zadný reliefný stĺpik. Takže môžeme si to ukázať. Urobíme si slučku. Pichneme si sem do tohto prvého očka, ktoré tu máme. Picháme cez obidve priadze. Vytiahneme. Robíme dve reťazkové očka, druhé, a budeme už len klasicky dokola do každého očka robiť dlhý stĺpik a túto priadzu môžeme pritom si donútra zapošiť alebo zahačkovať. Takže takto tie dlhé stĺpiky. Robíme ich teda dokola do každého očka. Keď sme na končici, sme to spojili do toho prvého stĺpika z reťazkových očiek. Robíme dve reťazkové očka a ideme robiť predný a zadný reliefný stĺpik, takže prvý bude spredu, robiť sa tým štýlom, ako sme si už ukazovali. Nabereme ho odzadu, aby bol vpredu. Robíme dlhý stĺpik a takisto zadný. Nabereme odzadu. Tak, teraz predný. A teraz zadný. Predný. Zadný a takto to budeme dokola, pokiaľ sa nedostaneme zase sem ku koncu. Tu to spojíme s týmto prvým do toho prvého očka a budeme pokračovať ďalej do výšky, pokiaľ nám je treba. A máme tu, robila som 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 riadkov. Takže budeme robiť, pokiaľ sa dostane do tejto výšky a budeme ukončovať. Tak ja už mám bolérko hotové. Dorobila som predné lemy, dorobila som obidva rukavy, že takto to vyzerá. Skovala som všetky nitky, podstrihovala, našila som gombiček. Lebo ja tam gombiček som chcela dať, aby sa to bolérko dalo pekne zapínať. Gombikovú dierku som tu nerobila, a to z toho dôvodu, že tu, ak je ten spoj a robíme tieto stĺpiky reliefné, tak tu nám ostáva taký otvor, ktorý presne pasuje na gombiček. Takto. Takže dobre to aj bude držať, takže tam z toho dôvodu som tam nevyrábala žiadnu dierku. Keby človek nechcel, gombiček vypadá a môže mať bolérko aj bez gombička. Na výrobu tohto bolérka som spotrebovala necelých 600 gramov priadze. Robila som to z tohto Elite Baby od Naka. Takže pokiaľ budete to robiť z takejto, tak nejakých 600 gramov si treba na to pripraviť. Pokiaľ sa vám tento videonávod páčil a pomohol vám, som veľmi rada. Môžete sa prihlásiť na odber mojich ďalších videí. Budem rada, keď si spolu urobíme ďalšie pekné veci.